Stredná odborná škola technická v Zlatých Moravciach oslávila 60. výročie svojho založenia. Za túto dlhú dobu vychovala takmer 6 000 absolventov v oblasti strojárstva, elektrotechniky a ekonomiky, ktorí vždy našli svoje uplatnenie, a to nielen v okolí Zlatých Moraviec. Škola ponúka študentom nespočetné množstvo možností a snaží sa ich na trh práce pripraviť čo najlepšie. Naši študenti majú možnosť študovať v študijných odboroch, ktoré sú 4-ročné, končia maturitnou skúškou. Taký nový študijný odbor je logistika, ktorý hlavne odporúčame dievčatám. Potom je to mechanik počítačových sietí, mechanik mechatronik, tradičný študijný odbor mechanik nastavovač a potom máme ešte študijný odbor mechanik elektrotechnik. Z učebných odborov sú to štandardné klasické učebné odbory, ako je nástrojár, strojný mechanik, obrábači kovov, ktorí sú veľmi žiadaní na trhu práce. Možnosť štúdia na Strednej odbornej škole technickej v Zlatých Moravciach je v súčasnosti doplnená i o učebný odbor elektrotechnik, chladiace zariadenia a tepelné čerpadlá. Škola sa tak stala jedinou strednou odbornou školou na Slovensku, ktorá takýto učebný odbor vyučuje. Hlásia sa sem študenti z celého Slovenska, ale hlavne v externom štúdiu, teda dospelí ľudia. Škola sa úspešne zapája i do rôznych environmentálnych programov. Jedným z nich je napríklad Enersol, súťaž vyhlásená ministerstvom školstva, ktorá pojednáva o obnoviteľných zdrojoch energií. Minulý rok sme boli na súťaži Enersol, tam sme dosiahli na celoslovenskom kole 2. miesto. Potom to bola súťaž Najlepší nápad, tam sme dosiahli tiež 2. miesto a pre školu ešte nejaké ocenenia tam boli. Náš pán riaditeľ zohnal dobrého sponzora, firmu Solaris, a vlastne to bol náš impuls, že tam chodívame na prax a začali sme sa venovať tejto solárnej energii alebo zelenej ináč energii. Začali sme vyrábať s týmto pánom vo firme ako súčasťou praxi tieto solárne panely a začali sme sa zapájať do rôznych súťaží, ktoré sme mali úspechy aj nejaké. Naše stredné odborné školy majú budúcnosť. Je to odbor, aj tento technický odbor, ktorý naša prax potrebujú firmy, ktoré prichádzajú sem, a ja som aj rád, že táto škola zostala vôbec, lebo boli časy, kedy sa veľmi vážne uvažovalo, hlavne v tých turbulentných časoch, keď zanikol Kalek, že nebudú ani školy. Škola tvorí jeden komplex v rámci teoretického vyučovania i praktickej prípravy. V 4. ročníku sa snaží všetkých svojich absolventov umiestniť do významných firiem, kde majú možnosť prípravy na vysoké školy alebo do zamestnaní. V súčasnosti absolventi našej školy nachádzajú uplatnenie vo firmách ako je Danfoss, MPLS, strojárne HP, firma Milbauer v Nitre, s ktorou máme tiež veľmi dobrú spoluprácu. Na Strednej odbornej škole technickej v Zlatých Moravciach majú žiaci možnosť študovať i v športovej futbalovej triede. Takáto myšlienka tak spája zručnosti, vedomosti i športové nadanie. Z toho dôvodu sme sa rozhodli podporovať aj šport a futbal, pretože v Zlatých Moravciach je futbalový klub FC Vion Zlaté Moravce, ktorému chýba základňa mladý dorast, takže podporili sme projekt Požitavskej futbalovej akadémie a v spolupráci s FC Vion sme prvý raz tento školský rok otvorili triedu s rozšíreným vyučovaním telesnej výchovy zameraných na futbal. Cieľom toho projektu je vychovávať talentovaných futbalistov, špeciálne s tým, že zriadili sme tu na športové triedy, ktorých v rámci vyučovania je športová príprava 2-krát do týždňa a chlapci okrem toho majú každý deň tréningy a cez víkend zápasy. Nie je to špecializované alebo nie je to cielené len pre profesionálny futbal. Určite, že výchova týchto chlapcov je zameraná aj pre masový futbal, pre futbal v regióne Požitavskom, to znamená, že pre Vráble, Zlaté Moravce, poprípade Nová Baňa, Topolčany, čiže taký širší región, ktorom vlastne táto výchova bola dosť zanedbávaná a takýmto spôsobom vlastne chceme napomôcť aj masovosti futbalu. Už 60 rokov tak škola vychováva mladých ľudí, o ktorých šikovnosti určite niet pochýb. Presvedčil nás o tom i bohatý sprievodný program jubilejných oslav, počas ktorého sa odovzdávalo množstvo ocenení, ďakovných listov, darov a plakiet.
je v našej škole čo vidieť, škola sa modernizuje, postupne vytvárame veľmi optimálne podmienky zavádzaní nových technológií. Zakúpili sme nové programovacie ITNC stanice od firmy Heidenhain z Nemecka. Je to vlastne technológia programovania CNC strojov, ktorá ešte len začne teda nastupovať do výrobného procesu, tak si myslím, že naši absolventi alebo záujemci o štúdium o 3-4 roky budú veľmi dobre pripravení na to, aby sa uplatnili svojimi vedomosťami na trhu práce. Sú tu vynikajúci odborníci zo strojárstva, ktorí týchto mladých ľudí vedú tým správnym smerom a myslím, že Moravce nebudú stratené, pokiaľ takéto kvalitné školy budú. Stredná odborná škola technická produkuje absolventov, ktorí sa veľmi úspešne umiestňujú na trhu práce. Ich odbory, hlavne tie klasické, ako sú sústružník, frézár, nástrojár, sú dlhodobo žiadané na trhu práce a dlhodobo nemáme absolventov, ktorí by sme mohli umiestniť na trhu práce. Pracovníci Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Nitre už dlhodobo so Strednou odbornou školou technickou v Zlatých Moravciach spolupracujú. V rámci preventívneho poradenstva navštevujú základné školy, aby tak oslovili žiakov, ktorí sa rozhodujú pre svoje budúce povolanie. V rámci tohto preventívneho poradenstva prezentujeme potrebu strojárskych profesí na trhu práce. Keď sme ich začali teda pociťovať nedostatok, tak sme spoločne vytvorili také tímy a navštívovali sme všetky základné školy tohoto regiónu a snažili sme sa vysvetliť tým absolventom základných škôl, že tieto profesie, ktoré táto škola ponúka, sú pre trh práce veľmi dôležité a ak si vyberú túto školu, tak budú mať kvalifikovanú profesiu za adekvátne ohodnotenie. Dosť podstatne sa to zlepšuje. Proti tomu prvému ročníku úplne sa začali meniť vnútorné priestory vlastne školy a výmena tabu. Už toto je krajšie o dosť. Ja som tiež spokojný so všetkým, s výučbou a tak nemám s tým nejaké problémy. Myslím, že som si dobre vybral.